Čaute, zdravím vás všetkých. Vítajte pri novom videu. Dneska si rozoberieme firmu, ktorú milujete, zároveň aj nenávidíte. A tou firmou je jedna z najväčších technologických firiem v Európe, koľko miliardovou hodnotou v eurách podotýkam. A tá firma sa nazýva Bolt Technology, alebo Bolt Európe sa aj zvykne hovoriť, keďže tých Boltov je viacej. Napríklad je Bolt, a to je reštaurácia v LA, Los Angeles, ale my sa zameriavame na Bolt Európe alebo Bolt Technology. Bolt Technology je pôvodom estonská firma, ktorú založil iba mladý 19-ročný študent strednej školy Markus Willig. Bolt je hlavne zameraná technologická platforma, zameraná najmä na mestskú mobilitu, taxíky, zdieľané kolobežky a bicykle. Samozrejme, do jej portfólia zahrňuje aj donášková služba Bolt Market a Bolt Food. Tu máme hlavné sídlo Boltu Technology, ktoré sa nachádza v estonskom Talíne. Ako vidíme na obrázku, tak tá budova není nejak veľká, keďže Bolt sa zameriava hlavne na to, aby malo čo najmenej administratívnych pracovníkov. Tu už na fotografii vidíme zakladateľa a hlavného CEO Boltu Markusa Williga. Pôvodne Bolt založil pod menom Taxify v roku 2013. Osobne v roku 2013 obiehal po Talíne taxikárov a lákal ich do svojej platformy, kde im sľuboval efektívnejšie a lacnejšie prepravy a vyššiu vyťaženosť vozidel. Spoločnosť Bolt sa prezentuje ako super aplikácia, ktorá ponúka služby hlavne ako klasická taxislužba, donáška jedla, zdieľané kolobežky, bicykle, dokonca už aj zdieľané auta, že si cez nich môžete požičať auto. Market, donášková služba, to je niečo podobné ako košík. A to vie, čo nám budúcnosť prinesie. Už som videl nejaké Bolt stroje, ktoré same rozvážajú, proste nejaké roboty, ktoré same rozvážajú jedlo. Ale kedy to bude u nás, to je otázne. Otázka bude, čo s tými zamestnancami potom. Pardon, to nie sú ich zamestnanci, ale zamestnanci ako živnostníci, alebo oni jazdia pod rôzne flotily. Spoločnosť Bolt sa snaží s týmto smerom, že mať minimálne zamestnancov. Má vo svojom portfóliu ako zamestnancov nejakých manažerských pozícií a ostatní sú len kvázi subdodávateľia alebo živnostníci, ktorí sami na seba makajú. Samozrejme, hlavne v Európe, európska legislatíva, Európska únia sa im snaží toto zakázať a tých živnostníkov ich prekategorizovať na klasických zamestnancov, aby mali sociálne výhody, čo Bolt moc nechce. Samotných ľudí, taxikárov alebo vodičov donáškových služieb nejdem v tomto videu hodnotiť, ale keby ste mali záujem, môžem o tom urobiť samostatné video. Všetci vieme, ak to v Bolte je. Zamestnanci alebo tí pracovníci, tak bych to správne nazval, sú väčšinou z tretích krajín, Indovia a Ukrajina, Gruzínsko, Filipíny. Väčšinou takíto ľudia tam pracujú, ale ja sa hovorím, nejdem to hodnotiť ani robiť o tom video, aspoň v tomto videu nie. Môžem, keď chcete, napíšte do komentárov, môžem urobiť o tom samostatné video. Mám skúsenosť aj na vlastnej koži, či už ako customer, alebo ako vodič Bolt. Teraz na rovinu vám poviem, že ja som robil Bolt Food, donášku jedla, a
a poviem vám to tak, že som to robil 3 týždne z cestou, lebo ja som zarobil len na naftu a nehovorím na ostatné výdaje. Pre seba skoro nič, ale to už neriešim. Keďže Bolt pôsobí takmer na celom svete a je to hlavný konkurent Uberu, Bolt to robil troška lepšie a systematickejšie, čo sa týka marketingu, keďže Uber vrážal strašne veľa peňazí do marketingu, hlavne s celebritami a podobne, tak marketing Boltu sa hlavne venoval slavám a lacným jazdám, čo na to doplácajú hlavne taxikári v Česku a na Slovensku. Celková hodnota firmy Bolt celosvetovo vykazuje hodnotu cez 7 miliard eur. Síce má aj vysoké zisky, ale zisky reinvestuje na expanzii. Takže ziskovosť Boltu je nízka, ale zároveň aj vysoká, ale expandujú. Takže zisky reinvestujú. V spoločnosti sa hovorí o tom, že spoločnosť Bolt je priamo financovaná zo zdrojov Európskej únie alebo niektorých vlád daných štátov, čo je mylná myšlienka niektorých ľudí, keďže to tak nie je. Bolt je financovaný, áno, sú tam nejaké zdroje, ale sú to formou pôžičiek a grantov. Bolt má hlavne za sebou veľmi silných investorov, napríklad D1 Partners, Naya Capital Management, Daxana Capital Partners a ďalší. V roku 2020 spoločnosť získala investície v hodnote 100 miliónov eur a následne ďalších 150 miliónov eur. V roku 2021 získal Bolt ďalších 600 miliónov eur na rozvoj doručovaní potravín. Díky investícii napríklad 628 miliónov eur počiatku roku 2022 sa hodnota Boltu vyšplhala na 7,4 miliardy eur. Paráda, klobúk dolu. Samozrejme, aby to nebolo len o to, že Bolt jaká je dokonalá firma, spoločnosť Bolt má aj obrovské škandály, hlavne čo sa týka sexuálneho obťažovania, dokonca únosov. Napríklad topky.sk, to je Topky.sk, šokujúca jazda taxíkom, to je zo 7.10.25, takže není to ani tak dávno. Šokujúca jazda taxíkom v Bratislave. Žena tvrdí, že ju Bolt viezol k hranicám a musela vyskočiť z auta. Bratislavčanka Andrea zažila v noci situáciu, na ktorú skoro nezabudnete. Z aplikáciu Bolt si objednala odvoz zborov na Račianske mýto, namiesto bežnej jazdy do centra sa však ocitla smerom k rakúskym hraniciam. Tvrdí, že vodič ignoroval navigáciu, nezastavil ani po jej výhradách a ona musela. Zase podľa idnes.cz jezdí nebezpečne a často nikto nezná ich trestný minulosť. Tak zhrňujem tento článok. Vozí sa drogy, falšujú totožnosti, na bunt taxislužieb si sťažuje už aj sami řidiči. Bolt uprednostňuje kvantitu pred kvalitou, zkazujú napríklad. To je od Seznamu, ale je to cez mapy CZ, tak väčšinou 1-2 hviezdičky. Málo kedy sa pritrafí 5 hviezdiček, že proste tie hodnotenia sú katastrofa. Ani to nejdem všetko čítať, to si viete sami dohľadať, tieto hodnotenia, komentáre. Samozrejme niekedy nie sú dôveryhodné tie komentáre, treba to troška brať s rezervou, ale vzhľadom na to, že aj na iných platformách alebo v sociálnych sieťach tie komentáre nie sú príliš dobre hodnotenie, tak to bude vo väčšine prípadov asi aj pravda. Potom šiel párkrát, asi 2-krát som šiel v Brne, raz som šiel v Prahe
V Bratislave som ani nešiel, takže ja to neviem, z môjho uhlu pohľadu to neviem posúdiť, že by som mal nejaké zlé skúsenosti. Čo som mal tie 3 alebo 4 cesty s Boltom ako taxík, tak boli relatívne dobré, rýchle, pohodlné. Jediná vec, čo sa mi neľúbila, že v jednom aute bolo dosť nafajčené, ale OK, no prežil som to, nešiel som ďaleko, bolo to prne, no. Takže tí vodiči by jednoducho nemali fajčiť vo vozidlách. Takže asi ja by som to z tohto uhla môjho pohľadu nevedel úplne zhodnotiť. To sa týka Boltu ako food, ako rozvoz jídla. Tam som sa stretol, ja som to aj robil ako v rámci len tak skúšania, že či to má zmysel alebo nie. Čo sa týka ako zákazníka, tak u nás v meste, v malom meste Bolt není. Aj keď tu píšu na internete, že je, ale ešte som sa s tým nestretol. Takže ako zákazník s tým nemám skúsenosti, ale tie diskusie, komenty sú háfy. Niektorí sú spokojní, niektorí nie sú spokojní. Stačí si to len prečítať a utvrdiť si samostatný názor na to. A robil som to len 3 týždne ako kuriér. No za mňa dobre. Za mňa dobre, aj keď tie prachy nič moc, no. Keď Markus Willig chodil po Talline, roznášal letáčiky, aby zlákal taxikárov do svojej platformy, tak ani netušil, že to bude celosvetová firma. Možno čoskoro v našich uliciach budeme môcť vidieť takéto vozítka, ako bych to nazval, roboty, ktoré vám budú donášať tie najlepšie chuťovky, ktoré si objednáte. Ale kedy to bude, neviem. Dajte vedieť do komentáru, či Bolt Market je fakt dobrá služba, či vie konkurovať treba z rohlíku.cz, košiku.sk alebo Tesco donáškam a iným donáškovým službám. Či majú kvalitné jedlo, či je rýchle doručenie a podobne. Ja osobne som sa s týmto ešte nestretol, ale keď to funguje, neviem, nesisťoval som, či to funguje v Česku, a keď áno, tak vyskúšame. Prečo nie? Spoločnosť Bolt spolupracuje aj s automobilkou Toyota a niektorými inými automobilkami. Ich zámerom je hlavne elektrické auta a nízke emisie. Budúcnosť spoločnosti Bolt je zameraná hlavne stále vyvíjať ten svoj software, tú aplikáciu, aby bola lepšia, efektívnejšia a uvažujú aj vstupom na burzu. Ešte sa nevie, či vstúpia na nejaký Nasdaq alebo NYSE alebo niekde na amsterdamskú alebo inú európsku burzu. Ak sa vám toto video ľúbilo, dajte like, dajte odber, dajte komenty, nejaký feedback, za všetko vám ďakujem a dajte do komentáru, akú firmu by som mal v najbližšej dobe natočiť. Majte krásny deň a čaute.